Tak priateľia, vítajte pri dvoch poloch. Politiky, pamätáte si, kedy si globalisti naposledy zložili masku? Nie je to tak dávno. Ale niektorí ľudia už možno zabudli, ako západný svet pod rúškom ohrozenia zdravia stratil takmer všetku individuálnu slobodu. Keď sú globalisti úprimní v tom, čo skutočne chcú, zvyčajne sa to shoduje s vykonštruovanou katastrofou. Počas dvoch rokov od neúspešného príbehu o pandémii som tvrdil, že globalistické organizácie sa snažia preskúpiť pod novú agendu. Dôkazy naznačujú, že títo ľudia zažili šokujúci objav po pokuse zaviesť permanentnú lekárskú tyraniu. Uvedomili si, že nemajú takú kontrolu nad tokom informácií a verejným diskurzom, ako pôvodne predpokladali. Dokonca aj pri celospektrálnej cenzúre, ktorá používa algoritmy na pochovanie nesúhlasných názorov. Dokonca aj pri plnej sile vlády, ktorá sa spojila so sociálnymi médiami, aby umlčala nesúhlas, dokonca aj s rozbou ekonomického exílu pre každého. To odmieta dostávať stály prúd, včeličiek, oni a ďalej sa im to celkom nepodarilo. Pravda o minimálnej umrtnosti na infekciu sa naďalej šíria spolu s údajmi, ktoré dokazujú zbytočnosť opatrení a zatváraní. Nemohli s tým nič robiť. Ich zlatým lístkom k úplnej kontrole bolo presadzovanie konceptu včeličkovacích pasov. Alternatívne médiá rozbili túto agendu ako otravného švába. Ak by bol pas úspešný, nevedli by sme teraz tento rozhovor. Každý by sa bal, že bude nutený ísť do táborov kvôli C19, čo bola naozaj skutočná agenda, alebo by sme boli uprostred krvavej občanskej vojny. Udalosti roku 2020 mali iniciovať posledný prevrat proti ľudskosti. Globalisti svoje plány opakovane priznali Klaus Schwab a Ekonomické fórum hrdo vyhlasili C19 za katalyzátor veľkého resetu a 4. priemyselnej revolúcie tvrdili, že blokády sú len začiatkom a že rozsiahle obmedzenie našich slobod sa rozšíri aj na klimatické zmeny. Mysleli si, že vyhrali bez výstrelu, no nie je to také jednoduché. Oveľa viac ľudí je privedomí a uvedomuje si svoje motivy, ako si aj uvedomuje a pri najmenšom v Amerike viac ako 50 miliónov týchto ľudí ozbrojených. Lockdowny sú teda preč, takmer nikto si nedal včeličky posilňovacie. Užil... tieto posilňovacie včeličky užilo oveľa menej ľudí, ako tvrdí CDC a očkovacie pasy boli porazené. Toto víťazstvo bolo možno vďaka snahám alternatívnych mediálnych platform obísť cenzuru Big Tech. Je to také jednoduché. Najbližšia udalosť bude preto pravdepodobne oveľa horšia, čo sa týka rozsahu a dôsledkov a globalisti sa už snažia napraviť svoju predchádzajúcu chybu v podceňovaní občianskej žurnalistiky. Pokúsia sa nás umlčať, ak to dokážu, a otvorene to prizna na denávnych konferenciách a mainstreamových článkoch. Maska sa opäť stiahne a to mi naznačuje, že sa chystá niečo veľmi zlé. Ako som poznamenal v roku 2023 vo svojom článku, od covidu ku klimatickej zmene, prostredky globálneho autoritárstva, zdá sa, že globalisti presunuli svoje tyranské snahy z pandémie na klimatický diskurs. Ak naozaj chcete vedieť, čo robia v týchto dňoch, musíte sledovať klimatické konferencie. Koncom septembra sa uskutočnila séria summitov o zmene klímy vrátanie toho, ktorý zorganizovalo Ekonomické fórum v New Yorku s názvom Stretnutie o vplyve na trvalú držateľný rozvoj. Konalo ho pod zaštitou Ekonomické fórum v tandeme s valným sromaždením OSN. Nedivu, že diskusia sa často zvrtla od klímy k rozbám pre demokraciu, ako aj k trpkým stiažnostiam na šírenie dezinformácií John Kerry, bývalý demokratický kandidát, bývalý klimatický cár pod vedením Joea Bidena a dlhoročný účastník ekonomického fora na samite nahlas prehovoril tú tichú umlčiavanú časť. Tvrdil, že prvý dodatok je prekážkou dobrej správy veci verejných a bráni elitám kontrolovať verejný koncenzus. Jeho vyjadrenia sú veľmi zrejmé. Poprvé, konsenzus je vysoko preceňovaný. Základom vedy je, že sa vždy diskutuje na základe dôkazov. Ako náhle ste si vynútili koncenzus v odzovkách, zdali ste sa všetkej náležitej pozornosti vedeckej metódy. Toto sa ukázalo počas C19, kde bol konsenzus odhalený ako úplne zlý a väčšina tvrdení vlád a babkových lekárskych expertov sa ukázala ako nepravdivá. Pozor, boli to tí istí ľudia, ktorí sa vám snažili zakázať chodiť do parkov, do lesov, ležať na pláži v mene tzv. sploštenia kryvky. Myslím tým, ako retardovaní musíte byť, aby ste uverili, že vonkajšie aktivity povedú k prenosu vírusu. To nie je veda, to je hysteria, podporovaná ľuďmi, ktorí tvrdia, že reprezentujú vedu. To isté platí pre objednávky na masky, sociálne distancovanie, lockdowny a tak ďalej. Žiadne z opatrení, ktoré zaviedli, nebolo legitímne. Ak hovoríme o koncepte zmeny klímy spôsobenej človekom, tvrdenie o koncenze vo vede je lož. Údaje naznačujú, že nič také ako zmena klímy spôsobená človekom jednoducho nie je. Nie je žiaden dôkaz o príčinnej súvislosti medzi emisiami uhlíka a globálnym oteplovaním. Nie, neexistuje žiaden dôkaz, že globálne oteplovanie spôsobuje extrémne počasie. Neexistuje žiaden dôkaz, že nás súčasný cyklus oteplovania je významný alebo jedinečný v porovnaní s akýmkoľvek iným cyklom oteplovania v histórii. V skutočnosti Washington Post nedávno a náhodou dokázal postoj alternatívnym médiám ku klimatickým zmenám, keď sa pokúsil zmapovať teplotnú históriu Zeme za 450 miliónov rokov len aby objavili to, čo hovoríme najdlhšie dnešné teploty, sú veľa chladnejšie, než boli počas veľkej časti histórie Zeme. Ale najdôležitejším problémom je tu tvrdenie Johna Kerryho, že riadenie si vyžaduje kontrolu verejných informácií. Kerryho zásadným rozporom je jeho myšlienka, že úlohou elít a vlád je moderovať informácie pre spoločné dobro. Nikto im na to nedal povolenie. Vláda neexistuje, aby vytvárala konsenzus. Na ľuďoch záleží John, ako politik ste len verejným zamestnancom, nič viac. Váš názor na slobodu slova nie je dôležitý. Vláda a jej schválené mediálne zdroje často zverejňujú niektoré z najnebezpečnejších dezinformácií v mene zachrany demokracie. Celý čas klamú. John Kerry je nahnevaný, pretože teraz má verejnosť prostriedky na odhalenie jeho a jeho kohorty. Ak demokracia vyžaduje cenzuru, aby prežila, potom sa neoplatí šetriť nakoniec a pokrytecký Kerry naznačuje, že demokracia je príliš pomalá na to, aby priniesla zmeny v spoločnosti, ktoré sú podľa neho nevyhnutné, na vytvorenie koncenzu a jednoty, ak je prvý dodatok americkej ústavy prekážkou, efektívnejšej kontroly a riadenia informácií potom on a jeho špinaví bratia musia byť odhodlaní to odstrániť. Inými slovami, Verí, že tyrania by fungovala najlepšie, pretože je oveľa rýchlejšia ako pokus o manipuláciu verejnosti propagandou. Nehovorí to vyslovene, ale presne to z toho vyvodzuje. Spolu s niektorými prejavmi Klausa Schwaba na vrchole pandémie môžu byť Kerryho vyhlásenia tým najotvorenejším vyhlásením o globalistických autoritárskych zámeroch, aké som kedy počul, dáva si dole masku a to ma veľmi znepokojuje. Jeho argumenty sú v súlade s mnohými článkami publikovanými v posledných mesiacoch na mediálnych platformách zavedených spoločnosti The New York. The New Yorker práve zverejnil článok s otázkou Je čas spáliť ústavu? The New York Times zverejnil diskusiu s názvom Ústava je posvetná. Je to tiež nebezpečné? Napísali tiež, napísali tiež, článok, v ktorom zdôrazňujú potenciálne pozitíva despotických vlád v krajinách ako Brazília, ktoré sa vyhrážajú zatvoreniu verejného prístupu k X-ku Elona Muska, aby prinútili stránku cenzurovať účty občanov. Títo ľudia sú na vojnovej ceste, aby presvedčili verejnosť, že sloboda prejavuje hrozbou. Keď politickí elitári a ich lokáji začnú útočiť na slobodu, prejavu, je to zvyčajne priprava na veľkú krízu, ktorú dúfajú, že využijú vo ako prostriedok na odstranenie verejných slobod. Sloboda prejavu je najdôležitejšou slobodou, pretože umožňuje obyvateľom rozhodnúť sa prostredníctvom diskusie, čo je pravda a čo by sa s tým malo robiť. Globalisti si mysleli, že počas covidu mali informácie zamknuté. Jednoducho, milili sa. Už, nerobí, rovnak, už nerobia rovnakú chybu. Nech už bude ďalšia kríza akákoľvek, určite sa o to pokúsia a umlčia alternatívne médiá a všetky poburúce platformy sociálnych médií predtým, ako začnú pokračovať v ďalšej agende. Toľko pohľad na C19, čeličky a tak ďalej. Som zvedavý na váš názor, komentujte, vážmite o PP.